Ahojte priatelia, vítajte pri listovaní marcovou burdou z roku 2026. Ak ma sledujete už dlhšie, tak viete, že na mojich sociálnych sieťach kedysi sme to robili pravidelne každý mesiac, že som v stories ukazovala strihy, ktoré sa mi páčia. A tentokrát som sa rozhodla vrátiť späť túto rubriku v podobe videa. Takže poďme si pozrieť stranu po strane, strih po strihu a spoločne zhodnotiť, čo pekné je v novej burde. Ak by ste chceli tento typ videí vidieť pravidelne medzi prvými, tak ma môžete podporovať na Patreone, alebo sa stať mojou kurzistkou alebo online kurzistkou a toto video budem pridávať tiež do našej spoločnej skupinky, kde ho uvidíte medzi prvými. Začnime titulkou, už tá nám napovedá, že pôjde o niečo slávnostné a naozaj to tak je, pretože keď si pozrieme prvý strih, tak sú to svadobné šaty. Sú to šaty pre väčšie veľkosti, je to od veľkosti 46 až 56 a musím povedať, že ten strih je veľmi dobre zvolený. Základ sú ramienkové šaty a na tom je taký čipkovaný topík. Veľmi sa mi to páči, myslím si, že veľmi pekne aj spolu s tým pásom to vie tvarovať postavu a naozaj to môžu byť šaty, ktoré zakryjú možno to, čo úplne nechcete, aby bolo vidno a zároveň sú krásne, decentné a romantické. Ďalšie šaty sú krásne čipkované s veľmi peknou bledučkou modrou spodničkou. Ak sa zahľadíte bližšie, tak tam vidno práve na prednom dieli krásne sklady, ktoré si osobne myslím, že trošku sa strácajú v tej látke a asi by sa mi páčili, keby je to jednofarebná látka alebo jednofarebný tyl vrchný, kde krásne tie sklady vyniknú. Takto sa trošku strácajú, ale myslím si, že je to úplne v poriadku, pretože tá čipka je naozaj až oko ťahajúca a všimnete si ju teda ako prvú. A až potom, keď sa zahľadíte, tak tam vidno tie sklady. Je inak označený ako masterpiece a má 4 bodky. Myslím si, že aj kvôli tým skladom a aj kvôli teda tej spodničke a tylu vrchnému. Takže určite si robte ako prvé prototypy. Ďalej tu máme ďalšie svadobné šaty. Tie sú v podobe puzdrových šiat s krásne vytvarovaným horným dielom a krásnym chrbtom. Nemám čo vytknúť týmto šatám, sú naozaj krásne vytvarované strihovo. Určite by som si ich ušila, ak by som volila nejakú minimalistickú svadbu. Veľmi sa mi páči ten chrbát, aj ten detail s tými šnúrkami. Čo by som si asi spravila inak, je rásporok vzadu, dala by som si ho ešte oveľa dlhší, aby som teda v nich vedela poriadne tancovať. Inak absolútne nemám čo vytknúť. Na strane za tým máme blúzku s veľmi pekným výstrihom. Je tam teda krásny riasený stojačik s mašličkou. Aj veľmi sa mi páči zvolený materiál. Je to naozaj taká jemný padavý šifon. Mne sa veľmi takéto strihy páčia. A jediné, na čo by som chcela upozorniť, sú prieramky, ktoré sú padnuté a rukav je tam doriasený. Takže ak náhodou máte typ postavy so širšími ramenami, tak určite na toto dbajte, pretože zvykne to ešte viac upozorniť. Mne osobne to nevadí, ja som práve že hore útla, takže pre mňa by to bolo iba výhodou, iba častokrát si určite všímajte v týchto strihoch aj kde sú tie prieramky umiestnené. Bundička, veľmi jednoduchá, krásny strih, je z jemnej kvetovanej organzy. A musím povedať, že aj napriek tomu, že to je jemne už taký športový štýl, tak sa mi nesmierne páči. A aj sa mi to páči s tými svadobnými šatami. Myslím si, že je veľmi dobre zvolený materiál a práve tie kvety a taká tá ľahkosť, ktorá z toho ide, z toho strihu, tak myslím, že práve preto sa mi to veľmi páči. A myslím, že by určite zapadla do môjho šatníka aj kvôli tomu, že má pekne vytvarovaný pás a je strihnutá do pása. Máme tu ďalšie šaty, vyzerajú veľmi tak jemne, padavo a veľmi sa mi páči tá asymetria. Mne teda asymetria vôbec nevadí a páči sa mi. Páči sa mi aj tá suknička. Celkový ten strih viem, že mne by úplne nesadol, ale je mnoho typov postav, ktorým by teda sadol krásne, aby som si tam určite potrebovala vytvoriť nejaký opasok alebo nejakú siluetu. Páčia sa mi aj tie ramienka, aj teda tie odhalené ramená, ktoré častokrát vyzerajú veľmi dobre. A musím uznať, že ten styling tejto modelky tým kvetom a s tou mašľou na krku
A začínam mať pre takéto detaily slabosť a toto sa mi veľmi páči, takže spolu s tým je to veľmi pekné. Ďalej tu máme kabátik, alebo tu je nazvaný ako plášť, ktorý je veľmi pekne strihovo vytvarovaný. Páčia sa mi aj tie zvonové rukávy, alebo teda tie rukáviky idú jemne do takého zvonu. Ja úplne nie som nadšenec trojštvrťových rukávov, pretože mi je zima, ale viem si predstaviť, keď tak nejaké dlhé rukavičky v prípade chladnejšieho počasia. Aj veľmi pekne zvolený materiál. Ďalej tu máme overall, ktorý na prvý pohľad ma až tak nezaujal, sa priznám na tejto fotke, ale strihovo ma zaujal veľmi. Sú tam veľmi pekné sklady aj na ramenách, aj v páse. V tomto prípade by som volila trošku iný materiál, respektíve ani nie materiál, iný dezén látky, ale keďže ja už som si teda celý časopis prezrela, tak ho budeme mať ďalej, takže sa mu ešte budem venovať. Púzdrová sukňa. Ja si myslím, že to je základ šatníka a v tomto prípade, keď sa zahľadíte na tie očevky v páse aj vpredu, aj vzadu, tak sú veľmi pekne uložené a sú veľmi elegantné. Nie sú také klasické rovné, sú jemne do boku a musím povedať, že sa mi to veľmi páči. Doteraz mi to nenapadlo tak spraviť. Ďalej je tu blazer, ktorý je krásne tvarovaný na postavu strihovo a na modelke je to odfotené krásne. Myslím si, že ak by ste si takýto komplet alebo takýto kostým ušili, tak s tým nič nepokazíte. Šaty s pelerínkou. Tie máme z titulky a musím povedať, že ma nesmierne zaujali. Hlavne verzia topu, ktorá ešte bude na ďalších stranách. Je to naozaj veľmi nápadité. Čo mi to doteraz nenapadlo, alebo teda pýtala som sa samej seba, je to naozaj krásny detail a v prípade takýchto slávnostných šiat je to aj veľká výhoda, ak je napríklad nejaká svadba v kostole, tam teda tým, že je to sakrálne miesto, tak potrebujete zahalené ramená, takže toto je také krásne dva v jednom. Ďalej tu máme kostým, nohavice a blazer aj s opaskom. K nohaviciam ja som tým sukne šaty, takže vyzerá to ako krásny základný strih, ale teda neviem, pretože tých nohavíc som až tak veľa neušila a až tak veľa nenosím. Ale aj na prvý pohľad, aj teda s tým blazerom, ktorý je naozaj krásne strihovo vytvarovaný, má večkový výstrih, čo napríklad ja milujem. Aj spolu s tým opaskom, aj materiál, aj farba, veľmi sa mi to páči, až mám chuť si taký kostým ušiť. Jedine teda tie nohavice, ak by som si šila, tak by som si ich spravila zvonové. Zavinovacie šaty, za mňa absolútny základ šatníka, mám ich niekoľko, aj zavinovacie sukne mám aktuálne na sebe, je to krásne prispôsobiteľný kúsok. V tomto prípade je to opäť vo väčšej veľkosti a jediné, na čo by som možno chcela upozorniť, je, že sú tam riasené rukávy. Ak už teda tie proporcie sú trošku väčšie, tak možno by som volila skôr hladkú hlavicu rukávu, nie teda takúto riasenú, aby ešte viac neupozorňovala na nejaký objem v hrudi. Ale keďže každá postava je iná, takže vôbec toto nemusí platiť, čo som teraz povedala. Je to teda hlavne o vkuse, ale myslím si, že toto je veľmi dobrý strih, aj teda spolu s tou púzdrovou sukňou, čo vyzerá oveľa elegantnejšie. Takže za mňa určite túto burdu treba kúpiť, keď je tu dobrý strih na zavinovacie šaty. Máme tu aj ikonický strih. Sú to šaty, ktoré sú podobné šatám z Hriešneho tanca, ktoré mala teda Jennifer Grey na sebe pri tom hlavnom tanci, určite viete, pri tej zdvíhačke. A musím povedať, že strihovo sú naozaj krásne, prepracované a myslím si, že by aj veľmi pekne sedeli. Jediné, čo pre mňa by bolo pravdepodobne veľmi hlboký výstrih a asi by som si ho posúvala vpred, pretože mám skrátený horný diel, takže by som si ho musela trošičku posúvať vyššie, aby teda mi nebolo vidno až neviem kam. Na chrbte je ten výstrih úplne úžasný a rovnako sa mi páči aj tá čípka okolo toho pása. A ak sa pozriete bližšie, tak je tam veľmi pekná perličková paspulka vložená do celého výstrihu až dozadu. Zips je teda na boku. A dokonca sú teda ešte podšité. Krásne. Keby mám nejakého Patrika z Fejziho, tak si ich určite ušijem. Vrátime sa späť k tomu overallu. Na tejto dvojstrane ho vidno v podobe pravdepodobne viskozného twilu a v čokoládovej farbe.
Veľmi sa mi páčia tam tie sklady. Aj na ramenách, aj v páse, aj spolu s tým opaskom. Ak si ho budete šiť, tak dávajte pozor na výstrih, pretože vyzerá veľmi hlboko a aj na modelke vidno, že má pod tým tielko. Takže počítajte s tým, že možno tam bude treba nejaké dodatočné zapínanie neviditeľné. Za mňa je to jeden z modelov, pre ktorý sa oplatí túto burdu kúpiť. Potom tu máme veľmi jednoduchý strih na tričko. Na tej modelke vyzerá veľmi pekne. Na tom nákrese mňa úprimne až tak veľmi nezaujal ten strih, ale všetko je o stylingu, o dobre zvolenom materiáli. Takže v tomto prípade na tej modelke musím povedať, že sa mi veľmi páči. Na druhej strane máme košelu, ktorú myslím, že pokojne, ak by sme si predĺžili, tak môžeme mať aj šaty. A takýto jednoduchý kúsok v šatníku si myslím, že sa veľmi zíde každej žene. Ja osobne mám veľmi podobné lanové šaty a neviem si ich vynachváliť, hlavne v takom teplejšom počasí. Dávajte však pozor na to, že teda už na prvý pohľad je to pravdepodobne oversize strih, takže pokojne môžete zvoliť aj menšiu veľkosť, alebo keď si budete kopírovať strih, tak si určite premerajte šírku predného aj zadného dielu, vďaka čomu teda môžete zistiť, či vám ten strih sadne alebo nie na vaše číslo. Ideme ďalej. Je tu kabátik, ktorý má veľmi zaujímavé rukávy. Sú to teda skladané rukávy a je to naozaj veľmi pekný detail. Ja osobne by som dala tie poťahované gombíky po celej dĺžke, nerozdelila by som ich na 2 a 3. To mi tam trošku prekáža, ale tým, že tie 3 sú vlastne schované, keď je to zapnuté, tak samozrejme je to čistejšie opticky, ale tým, že ja mám rada veľmi také vypuklé a poťahované gombíky hlavne, keď sú spolu s látkou, alebo keď sú rovnaké ako látka, tak ja by som si ich teda spravila takto. Inak je to veľmi slušivý strih. K týmto nohaviciam sa určite vyjadrím, pretože voľné a zvonové nohavice sú niečo pre mňa, pretože je to taká sukňa so sedlom. V tomto prípade sa mi naozaj páči, ako tie sklady v páse, na tej modelke to krásne vidno, presahujú až teda cez celé to stehno a je to teda veľmi pekný detail, ktorý určite zaujme na prvý pohľad. Ďalej tu máme tričko, ktoré má vsadené také pásy po bokoch a aj napriek tomu sú tam stále odševky, čiže krásne vytvaruje práve teda ten hrudník a myslím si, že toto je kúsok, ktorý by bol v šatníku veľmi neobyčajný, že by to vlastne nebolo ani tričko, ani taká vestička a že by to bol kúsok skvelý na vrstvenie. Tento top s tou pelerinkou je podľa mňa úplne úžasný. Tento strih je do pása. Na začiatku sme mali tento strih v podobe šiat, teraz ho máme v podobe crop topu s gumičkou v páse, čo pre mňa je úplne ideálne. Mám veľmi rada takéto typy topov. A tá pelerínka vyzerá naozaj luxusne. Keď sa pozriete na chrbát, ten strih je veľmi pekne riešený. Ja ho mám teda už celý prečítaný a je to krásne vytvarované na tie ramená. Ja si to viem predstaviť teda aj dlhšie, nielen takéto krátke, že naozaj, keď budem kráčať a budem mať ten top na sebe, tak tá pelerinka za mnou bude doslova viať. Ružový kabátik. Opäť je tu krytá léga, v tomto prípade mi vôbec nevadí, že ten jeden gombiček vidno a ostatné nie. Tu sa mi to naozaj veľmi páči, páči sa mi aj to, že vlastne skombinovali denim a Manchester. Rovnako je to aj krásna šiacia výzva, pretože na prieramkoch, na rukávoch a rovnako aj na vreckách je štepovanie, čo ja osobne mám veľmi rada, ak musíte byť precízny a presný. Myslím si, že veľmi pekný strih. Máme tu znova ten topík, trošku v inej podobe, navrstvený a opäť hovorím, že všetko je o stylingu, čiže aj keď možno na tom obrázku nevyzerá až tak príťažlivo, tak krásne sa vie nastajlovať. Tento ďalší top, v tomto prípade už tam nie sú teda tie vložené pásy, sú tam vložené volány a mne hneď napadlo predĺžiť ten top do šiat, aj teda spolu s tou viazačkou. Myslím, že by to bol tiež veľmi unikátny kúsok. Musím povedať, že v tomto čísle je naozaj veľa kreatívnych nápadov, pretože košilová halenka s kravatou znie fakt dobre. Nemám čo viac dodať, ten styling je perfektný, ten strih je perfektný, super. Na posledných stranách sa nachádzajú best of kúsky. Je to 5 strihov, ktoré sú vo voľných strihoch, ktoré teda nekopírujú postavu a ktoré sú vytvorené tak, že naozaj na tom tele až poletujú. Ja úplne nie som fanúšik takýchto strihov, pretože mám rada
práve tie vytvarované strihy na telo, ale myslím si, že aj napriek tomu si to nájde svojich fanúšikov. Vyzerá to všetko ako veľmi jednoduché projekty, čiže ak ste začiatočníci, niečo takéto sa určite oplatí skúsiť. Na záver vám dám ešte prehľad všetkých modelov a strihov, pretože pre mňa je oveľa lepšie to vidieť takto, bez žiadneho dizajnu, materiálu a iba čisto na papieri, aby som si ten strih vedela perfektne predstaviť. Sme na konci. Verím, že sa vám listovanie páčilo. Mne teda veľmi. Musím povedať, že toto číslo je naozaj plné kreatívnych nápadov. Ten top s pelerinkou alebo ten overall s tými záhybmi. Myslím, že práve tieto dva kúsky sú tie, ktoré si asi ušijem. Ak sa vám toto listovanie páčilo, tak budem sa tešiť, ak mi dáte like alebo napíšete komentár. Verím, že som vás trošku inšpirovala a vidíme sa pri ďalšom čísle.